V dnešnej relácii uvidíte, ako prebiehala súťaž slovenských ľudových piesní Zlatý Slávik a príspevok o kongregácii sestier služobníc nepoškvrnenej Panny Márie, ktorú založila sestra Jozafata zo Lvova. Milé dámy, vážení páni, vzácni hostia, dovolte mi, aby som vás, samozrejme aj seba, lebo však nejak to privítanie, srdečne privítal na 21. ročníku, a tu si to aj môžeme prečítať, že to je oblastná súťažná prehliadka o speve slovenskej ľudovej piesne. Súťaž v interpretácii slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slávik je veľmi obľúbená medzi mladými spevakmi po celom Zakarpátsku. A preto každý rok 10. mája s radosťou sa schádzajú do obce Seredne, kde talentovaní zakarpatskí slávici môžu ukázať, kto z nich má najkrajší hlások. Na 21. ročník oblastnej súťaže sa prihlasilo 67 účastníkov, ktorí do umeleckej školy v Serednom prišli pekne vyobliekaní do ľudových krojov v sprievode učiteľov a hudobníkov. Súťaž v interpretácii slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slávik každoročne organizujú Detská umelecká škola v Serednom, Matica Slovenska v Ukrajine a Správa kultúry Zakarpatskej oblastnej štátnej administrácie. Medzi jej hlavné ciele tradične patrí vyhľadávanie a podpora mladých talentov, zachovanie slovenských ľudových tradícií. V Seredňom sa už 21. raz skutoční súťaž slovenskej ľudovej piesničky Zlatý Slávik. Aj v tomto roku my máme veľa účastníkov zo všetkého Zakarpatska. Viac ako 70 detí už sa prichystali a spievajú teraz v tomto čase tu v hale Serednianskej umeleckej školy. Spievajú veľmi dobre, musím povedať, že v tomto roku učitelia urobili s nimi veľkú robotu a pre porotu bude veľká otázka, kto bude prvý, druhý, tretí, pretože sú veľmi dobrí, veľmi pekní a všetky majú tento slovenský piesni veľký záujem a spievajú toto, cítia sa veľmi dobre a spievajú toto s takým, taký nádherný spev máme teraz tento deň, aj tento daždík, ktorý dnes padá, nezávara tomu, takže dobre je všetko a myslíme, že táto súťaž bude pokračovať aj na ďalšie roky. V tomto roku účastníkov na súťaži bolo naozaj neúrekom, teda vybojovať titul Zlatého Slávika nebolo ľahké. Súťažiaci boli rozdelení do troch vekových kategórií a ich odborná príprava a dobré vystúpenie samozrejme potešilo divákov, ale dodalo práce aj porote. З кожним роком збільшується число учасників і в кращу сторону збільшується їх якість.
Дітки гарно підготовлені, появляється дуже така артистична тенденція дітей, не тільки співають вдало, чітко, вимовляють дуже гарно словацькі тексти, пісень. І цікаво те, що навіть ті регіони, які раніше не брали участь у цьому конкурсі, тепер вже приєдналися до нього. І, звичайно, радує те, що наші закарпатські дітки, їх викладачі, приділяють велику увагу пісенній народній творчості різних національностей. І в словацькій само в даний конкурс дуже цікавий і оригінальний тим, що мають змогу себе реалізувати у різних планах пісенних. Тобто угорський, румунський, словацький, ну, звичайно, буде і української пісні. Це вже буде в Ужгороді проходити конкурс, тому що не можна ми обходитися на нашій рідній землі, нашій країні без нашої пісенності. А дітки гарні, добре підготовлені, їхні викладачі попрацювали дуже вдало. І думаю, що з кожним роком, якщо він буде продовжуватися, цей конкурс буде нести за собою ще більшу професійну майстерність викладачів і діток. Medzi účastníkmi Zlatého Slávika boli reprezentanti viacerých umeleckých a hudobných škôl z celej Zakarpatskej oblasti. Slovenskú školu na súťaži zastupovali žiaci Nika Hudak a Roman Filonenko. Na Zlatému Slaviku som už druhý krát, som ju veľmi sa mi páči. Chodím do hudobnej školy, ja som študuju nejaký spev a hram na klavíri. Minulého roku mi sa veľmi spáčilo, pretože videla som Валя дети, а вони всі дуже красно співали. Співати мене навчила пані Людмила, моя перша учителька з словенщини. Співав я песнички «Шумний коник», «Цукор їдла каву піла». «Шумний коник, деса шумне учеше». Thank you.
Jozefeta byla menšťanského původu, pocházela z Lvova, ale už od malička byla velmi nábožná. Rada se modlila. Rada se modlila v tichu. Vyhledávala samotu. So sestrou se raz vybrali do lesa sbírat korienky a živit se nimi, lebo chceli být pustovničky, tak se hráli na pustovničky. A toto se neskôr prejavilo v jej takých charakterových črtách, čistotě srdca, v jednoduchosti, v láske k ľuďom, ktorí sú okolo nej. A v takom prezieravom duchu, že vedela nájsť to, čo je potrebné pre život ľudí, ktorí boli okolo nej, teda vo vtedajšej Ukrajine, a odovzdať v službe to, čo tí ľudia potrebovali. Apríla 2019 uplynulo 100 rokov od smrti prepodobnej matky Michaely Jozafáty Hordaševskej, spoluzakladateľky kongregácie sestier služobníc Nepoškvrnenej Panny Márie. Za blahoslavenú ju vyhlásil pápež Ján Pavol II. V roku 2001 v Lvove a jej sviatok slávime v liturgickom kalendári 20. novembra. Sestry služobnice slovenskej provincie, provincie Svätého Ducha, sa rozhodli osláviť tento deň na miestach, kde pôsobia. Pri svätej liturgii ďakovali za dar života a povolania ich prvej sestry na založenie kongregácie. Blahoslavená matka Jozafata nás pozvala k tomu, aby sme boli činné sestry. To znamená, aby sme pracovali s mládežou, pracovali s chorými, pracovali uprostred cirkvi. Vstupom do tejto kongregácie som si uvedomila, že naozaj asi to, čo v mojom srdci zaznievalo, naozaj byť uprostred ľudu Božieho. A táto rehoľa naša, sestry služobnice Nepoškvrnenej Panny Márie, spĺňala to, čo som asi očakávala. Prinášať aj pomoc ľuďom, ktorí to potrebujú, a zároveň sa za nich modliť a prinášať im to, čo Boh dáva. Kongregácia sestier služobníc Nepoškvrnenej Panny Márie sa zrodila na sviatok zosnutia pre Svätej Bohorodičky v roku 1892 v dedine Žužel na Ukrajine. Bola to prvá kongregácia s aktívnym spôsobom života v byzantskom obrade. Jej cieľom je oslavovať Boha, vychovávajúc srdce národa a slúžiac tam, kde je to najpotrebnejšie. Pozdvihovať národ duchovne, morálne a kultúrne. Tieto sestry pomáhali ľuďom tým, že chodili po domoch, ošetrovali chorých. Neskôr bolo veľakrát potrebné upratať dom, naváriť, postarať sa o chorých a o deti. Potom pomôcť ľuďom s deťmi, pretože keď oni robili na poli, deti podpalili napríklad z toho slamy a bolo to naozaj životu nebezpečné, a tak Jozefata začala tie deti zbierať do nejakej stodoly a tak vznikla prvá škôlka. No a takisto vnímali, že je potrebné ďalej sa modliť s ľuďmi, a ľudia sa nevedeli modliť a chceli spoznávať Boha a hovoriť s ním, chceli sa naučiť ako, a v tom im tie sestry pomáhali. Služobnice dnes pôsobia v 14 krajinách sveta. Na Slovensku žijú sestry služobnice v 9 komunitách. Dve sú v Prešove, kde majú aj provinciálny dom. Dve komunity sú v Košiciach a po jednej v Michalovciach, Humennom, Poprade, Starej Ľubovni a Ľutine.
To, že som členkou kongregácie Sestier služobníc nepoškvrnenej Panny Márie, to mi prináša do srdca radosť. Ja keď som pred 26 rokmi uvažovala aj o možnosti duchovnej cesty a duchovného smerovania a rozmýšľala som, do ktorej rehole by som išla, tak určite pripadali do úvahy aj sestričky Baziliánky, u ktorých som si robila zdravotnícke vzdelanie. Ale poznala som už roky predtým ešte z tajnej cirkvi sestry služobnice a keď som sa ich spýtala, a vy čo vlastne robíte? A povedali mi, že my robíme všetko, že každá podľa svojich talentov a darov, ale každý tam, kde cíti, lebo sa venujeme aj mladým, aj chorým, aj chrámom, tak ja som cítila, že to bolo tá veta, ktorá ma oslovila, že slúžiť tam, kde je najväčšia potreba, slúžiť všetkým a podľa tých darov, ktorým mi Pán Boh dal. Raz v mojom živote sa jedna veľmi dobrá známa ma pýtala, keby si sa mala rozhodnúť teraz pre reholné povolanie alebo pre svetský život, čo by si urobila? Bolo to síce pred nehodou, ale ja som jej povedala, že aj teraz by som sa rozhodla pre to isté povolanie, ktoré teraz žijem. Teraz môžem povedať, že znova by som sa rozhodla pre to isté povolanie, ktoré žijem teraz, lebo mi dáva naplnenie aj napriek tomu, že mi nefungujú nohy, mi nefungujú prsty tak, ako majú. Ale vnímam, že Boh ma nenechal samu, ale dal mi sestry, ktoré sa plnohodnotne o mňa starajú a vďaka ním som aj na tomto elektrickom vozíku a môžem ísť medzi ľudí, môžem byť s nimi, môžem sa im dávať tým, čo mi Boh dal. A to je vlastne tú moju povahu, to jednoducho to, čo som, môžem im to naplno dať, lebo naozaj Boh je úžasný sám v sebe a Boh je úžasný aj v ľuďoch, ktorí mi posiela do cesty. Čiže som mu veľmi vďačná za všetko, za každý okamih môjho života, aj napriek tomu, že by som mohla povedať, že mám hrozný život, ale musím povedať nie. Mám nádherný život a som mu vďačná za to. Sestry chránia východnú kresťanskú duchovnú a liturgickú tradíciu. Čerpajú z bohatstva, múdrosti a životnej skúsenosti otcov východu a svojim životom sa snažia ukazovať tieto hodnoty dnešnému svetu. Ako nepoškvrnená Bohorodička, ktorá sa stala Božím príbytkom, tak sa aj sestry snažia prijímať do svojho srdca Krista, aby ho stále na novo rodili pre tento svet. Sestry služobnice pôsobia ako katechétky, vychovávateľky, učiteľky. V týchto službách prejavujú starostlivosť o deti a mládež. Potom je to ich služba chorým ľuďom, pracujú ako ošetrovateľky a zdravotníčky. Starajú sa aj o chrámy a pracujú aj na biskupských úradoch. Pôsobím v dome svätého Kozmu Damiana, ktorého zriadovateľom je kongregácia sestier služobníc nepoškvrnenej Panny Márie. Pôsobím tu 11. rok a uvedomujem si, že poslanie sestier služobníc práve v službe chorým je neoddeliteľnou súčasťou našej charizmy. Staráme sa o výchovu detí mládeže, o krásu Božích chrámov, ale ako tretím najväčšou úlohou našej kongregácie je starať sa o ťažko chorých a postihnutých, o zomierajúcich.
Košickej katedrále narodenia pre Svätej Bohorodičky sa konala jedna zo slávností z tého výročia odchodu do večnosti spoluzakladateľky sestier služobníc nepoškvrneného počatia Panny Márie. Svetú liturgiu slávil košický eparchia Milan Chautur. Veriaci si pri slávnosti mohli uctiť jej relikvie, ktoré sú uložené v kaplnke eparchiálneho úradu. Každá komunita sestier služobníc nepoškvrnenej Panny Márie v slovenskej provincii prežívala túto mimoriadnu udalosť v rovnaký deň. Slávnosti prebiehali na troch miestach, kde sestry majú sídla v grécko-katolíckych eparchiách. Okrem Košíc to bola liturgia v katedrále svätého Jána Krstiteľa v Prešove. V Trenčíne v kaplnke svätej Anny slávil liturgiu vladyka Peter Rusnák. Ďalšie slávnosti prebiehali aj vo farnostiach, kde sestry pôsobia, a to v Poprade, Starej Ľubovni, Ľutine, Michalovciach a Humennom. Pri tejto príležitosti sa zároveň ohlásil rok úcty blahoslavenej matky Jozafáty. Keď čítam o našej Jozafáte, tak hovorí sa o nej, že veľmi hlboko komunikovala s Bohom, že bola dynamická. A toto vnímam aj v svojom živote. Ježiš Kristus naplnil moje srdce obrovskou láskou a ja chcem túto lásku rozdávať tam, kde som poslaná. Som veľmi šťastná, že môžem byť v Reholi, že môžem žiť zasvetený život práve tu. Svoje rozhodnutie ísť za Bohom som urobila na základe jeho pozvania, keď sa ma dotklo Božie slovo, kto dá život, kto miluje najviac. Ten, kto dá život za svojho priateľa. A vtedy som robila to rozhodnutie, že dám Bohu svoj život. Nikdy som ho neodutovala, aj keď veľakrát som si položila otázku, či je toto správne rozhodnutie. Jasné, že prišli mnohé krízy, prišli pochybnosti, ale vnímala som vo svojom srdci, alebo aj rozumom takisto, že nič pre mňa nemá väčšiu hodnotu ako život s Bohom naplno týmto spôsobom.